Bola raz jedna žena. Stará, ale zdravá. Keď mala 90 rokov, narodil sa jej syn. A nie hodzaký. Neobyčajne veľký a mocný. I susedia, i druhí známi prišli na diváky. A na ostatok, keď sa chýr rozišiel, ľudia i z druhých krajín prišli toho chlapca obzerať. A keďže dieťa bolo neobyčajne veľké, dali mu aj neobyčajné meno. Nazvali ho Lomidrevom. Chlapec zo dňa na deň zmocnieval. V treťom roku trhal zo zeme jedličky ako noha hrubé. V siedmom sa už na duby lapal. V 14 rokoch mal takú hroznú silu, že i tie najväčšie buky a duby zo zeme ako tie najtenšie konope trhal a po 8 i 10 kusov na pleci do domu nosil. V 17. roku nemohol si viac Lomidrevo doma zdržať. Roboty nemal. A sveta chcel skúsiť. Na ostatok prehovoril k svojim rodičom. Počúvajte, otec môj, aj mať moja. Viete dobre, že kto na peci sedá, o ničom rozprávať nezná. Rád by som sa i ja naučiť, ako ľudia vo svete žijú. Zoberiem sa ja do sveta. A nebojte sa. Veď ja na vás nezabudnem, aj si vás opatrím na starosť. Oj, syn môj, čože si ja takto bez teba počnem? Ale otec, veď sa už len netrápte. Keď bude treba, vrátim sa. Nuž, choď teda, syn môj. A mojej rady sa drž. Nikdy ľuďom neubližuj a na statočnosť nezabúdaj. A tak sa Lomidrevo rozlúčil s rodičmi a pustil sa do sveta. Ide, ide, kým ide. Príde k jednému chlapovi, čo vrchy váľal a z jedného miesta na druhé prenášal. Ten hneď jeden vrch Lomidrevovi do cesty zavalil, aby nemohol prejsť. Odnes mi ten vrch z cesty! To som ešte nikomu neurobil, ale ti odnesiem, ak si mocnejší odo mňa. No! Poď zapasí. Ale si mi dal. Máš ty teda ale riadnu silu. Nuž čože, pomerme sa, buďme priatelia. Som Valivrch. Mňa zas Lomidrevom zvú. A keď chceš, vydaj sa so mnou do sveta. Lomidrevo a Valivrch sa spriatelili. Valivrch odniesol z cesty ten vrch a šli ďalej spolu. Idú, koľko idú, prídu k jednému človeku, čo vždy železo v rukách miesil. A z cesty sa im nechcel vystúpiť. Vystúp sa z cesty! Ja sa takým, ako ste vy, nevystupujem. Iba ak je niektorý z vás mocnejší odo mňa. Poď zapasí. Teda ty máš ale riadnu paru. Vysť tu, s tebou budem radšej v kamarátstve. Volajú ma... Je si železo. Som Lomidrevo a toto je môj priateľ Valivrch. Valivrch? A keď chceš s nami v kamarátstve žiť, nedbám. Pridaj sa k nám
a poď s nami do sveta. S riadnými chlapmi kedykoľvek. A tak boli všetci traja priatelia pohromade. Lomi drevo, vali vrch a miesi železo. Vybrali sa teda na skúsi vedno. Ako tak idú, stretnú sa s vozármi, čo železo viezli a v strmom závoze do hliny zaviazli, takže sa ani hnúť nemohli. Gazdovia okolo tých vozov len bedákali, že čo si teraz už počnú. Aj. A čože vám je? Nevôľa ho metala. Železo vezieme a tu sme do hliny zaviazli. Všetkých 38 koní sme zapriahli a nemôžeme sa z miesta rušiť. A veď toto človek ani neslýchal. Aj. No ak ste chlapi, pomôcť by ste nám mohli. No, i to sa môže stať. Ak nám toľko železa dáte, čo ho jeden z nás unesie. Oj, radi pristaneme. O, len si naberte, treba všetci traja, koľko unesiete. No ale nám z tej hliny pomáhajte, lebo tu odkapať musíme. Len povypriahajte, nech si koníky oddychnú. Čože toto bude? Bak jeho elementa, tak vo čo si sa mi ani len neprisnilo. No vidíte, gazda, robota vykonaná. Teraz... Ako ste slúbili, tak nám dajte. A ty, Valivrch, ukáž, čo znáš. Jaj, dosť už, bračekovci. Dosť, veď ma na mizinu dostanete. Ale gazda, veď máš aspoň kožu celú a nič nechceme, iba čo si bol prislúbil. No, veď hej. Chlapci. Viete čo? Ja z toho želieska namiesím troje cepov a pôjdeme na mladbu. A tak sa aj stalo. Miesi železo ušulkal cepy a všetkých trojov vážilo 290 centov. V tom sa pobrali a šli k jednému pánovi. Ten mal veľké stohy pšenice, ale mladcov nikde nemohol zohnať. Oznámili sa teda u neho, či by im tie stohy nedal vymlátiť. Keby vás aspoň 100 bolo, tak by som nedbal a dal by som vám tie stohy načať, ale trom moje stohy pobabrať nedám. Ej, pán, čože by ste mali tak rozprávať? Keď vám ich do zajtrajšieho večera nevymlátime, robte s nami, čo chcete. Trebár s námi ohrdlo pôjde, my sa podvoľujeme. Len nám dajte robotu. Ja, z ktorého že chcete mlátiť? To, že vás vie. My sme ešte nikdy z dielu nemlátili. Ale ak nám za ustávanie to dáte, čo si sami unesieme, na tom pristaneme. Už teda súhlasím. A teraz, chlapci milí, hor sa do roboty. Dávaj stoch! Stoch za stohom! Stoch za stohom! Hej, hop! Dávaj stoch! Stoch za stohom! Stoch za stohom! Hej, hop! Dávaj stoch! Stoch za stohom! Stoch za stohom! Hej, hop! Dávaj stoch! Stoch za stohom! Stoch za stohom! Hej, hop! O, zrno čisté ako zlato. Veru, pšenička ani drahokam. Len hotujte truhlice. Dávno sú tie hotové. Ale vy nemáte vrecia na vašu čiastku. Veď nám azda požičiate. Statočne vám ich prinavrátime. Ja na pôžičky vrecia nemám. Takto zrno len do vašej sipárne poznášame. No, len si pekne poznášajte. Obilie do sipárne povsýpali, obločky i dvere dobre pozabíjali a keď to všetko bolo prihotovené, Valivrch objal sipáreň, vyložil na plece a šli.
Pán len oči vyvaľoval, čo sa to robí. Mrzelo ho poriadne, ale nesmel nič povedať, lebo im slúbil, že čo si unesú, to je ich. Rozmýšľal, čo má teraz urobiť. Mal on jedného divého, zlého bujaka v chlieve. Rozkázal, aby toho za nimi pustili, že ich ten prekole. Tí si bezstarostne vykračovali cestou, iba Lomi drvo vedel, že to bez ničoho nebude. Nože sa, miesi železo obzri, či dačo za nami nevidíš. Hej, baveru vidím. Divého bujaka za nami pustili. Len utekajme. No len utekajte, keď sa vám tak páči. Ja ho dočkám. Veď my ťa tu obďaleč počkáme. No, no, len poď, braček bujačí. Neboj sa, nič ti nespravím, iba ti krk vykrútim. Tak, sem sa, bratku, hej! Hop! Ah. Tak, teba by sme mali vybaveného. Len či bude tvoj pán dlho spokojný. Vali vrch a miesi železo, môžeme pokračovať v ceste. Preca si ty, Lomi drevo, z nás najmocnejší a najmúdrejší. Teda, poďme, bračekovci, ďalej do sveta. Vyberme sa vedno, bračekovci zlatý, do sveta šírho, nič z nás sa nestratí. Vyberme sa spolu cez neznáme lány. Sila a odvaha kráča spolu s nami. Braček miesi železo, nože sa obzri, či dačo za nami nevidíš. Horký nevidím. Diviak za nami beží, len sa mu tak pisky penia odjedu. No len podíte kúsok ďalej, ja ho tu dočkám. Vítaj, priateľko. Myslím, že z teba nebude najhoršia pečienka. Len sa smelo sem, pečienočka voňavá, no? Ešte kúsok, tak a tu ho máš. Lomi drevo uchytil diviaka a naraz na poli roztrhol. Vyložil ho Vali vrchovi na sipáreň a išli ďalej. Pán sa teraz veľmi nahneval a kázal zapriahať. Posadal so svojimi sluhami na vozy a letel za nimi, až sa kúrilo. Keď to Lomi drevo zbadal, natrhal tie najväčšie duby a nimi cestu zatarasil, že pán so sluhami za nimi nemohli. Potom zaniesli Lomi drevovým rodičom čiastku zo zárobku, tak miesi železovým a naostatok i Vali vrchovým. Vyberme sa vedno, pračekovci zlatý, do sveta šírho, nik z nás sa nestratí. Spolu cez neznáme lány. Sila a odvaha kráča spolu s nami. A tak šli a šli všetci traja vedno po svete. Miesi železo si ešte ušúľal s cepou valašku, aby sa cítili ešte pri väčšej sile.
Ako tak išli, prídu raz do jedného mesta. Celé bolo čiernym súknom obtiahnuté. Ale smútok, nesmútok, vošli do prvého hostinca. Hej, krčmár! Sem sa! Vítajte, pocestný. Nalej vína, ale z toho najlepšieho, lebo nám z tej chvôdze riadne v hrdle vyschlo. Veď ja iba dobré víno núkam. Veď len skús zlé naliať. Tak, nech sa páči, vínko. Zlatý mok. No, nie je najhoršie. A počuj, krčmár, čože je to vaše mesto celé čiernym súknom obtiahnuté, čo? Á, podaj by lepšie bolo slýchať. Celé naše mesto je vo veľkom smútku. Ale najväčší zármutok má náš kráľ. Po tieto dni prišiel o tri céry. Chodili sa každý deň na isté miesto kúpať a stadiaľ Boh vie, kde sa podeli. Podaktori tvrdia, že videli, ako traja draci pribehli a preč ich uniesli. Nik nevie, kde sú teraz. Len ich vraj draci do akejsi diery vtiahli a dnu podzem sa s nimi spustili. Náš kráľ nevie o dielu, čo má robiť. A sľubuje, že ktokoľvek jeho céry nájde a zachráni, tomu ktorúkoľvek z nich dá za ženu. Keď iba taký žiaľ máte, tomu sa dá pomôcť. Hýbaj ty ku kráľovi a oznám, že sa mi na to dáme a tie jeho céry vyslobodíme, ak si on bude v slove stáť. Tak to ja už aj bežím, že mi para bude stačiť. Ale háda mi bolo lepšie, keby ste sa jej vy so mnou za ním vybrali. Veď sme si ešte riadne ani Gágor nevyplákli. Krčmár má pravdu. Pôjdeme s ním. Kráľ náš najmilostivejší, najmilostivejší kráľu, priniesol som vám radosnú novinu. Len počúvajte. Akúže novinu v mojom zármutku môžeš priniesť? Pred chvíľou prišli do môjho hostinca traja pocestní ľudia a spýtujú sa, že prečo sme čiernym rúchom obtiahnutí. Ja som im všetko vyrozprával. Nuž mi jeden z nich povedal, že keď je len to, že sa dá tomu pomôcť a že sú oni hotoví vaše céry vyslobodiť, ak si len v slove budete stáť a každému z nich jednu za ženu dáte. Novina je to veru radosná. A kde sú tí statoční cudzinci? Čakajú pred dvermi, najmilostivejší kráľu. Nech teda vstúpia. Poďte, mládenci, kráľ vás očakáva. Vítajte, statoční cudzinci. Poznáte môj žiaľ a slýcham, že mi chcete zjasniť tvár. No, najjasnejší kráľu, to je robota pre nás. Dajte nám vy len nahotoviť 12 volov, 12 meríc kaše a 12 pecí chleba a k tomu konopí a ľanu na povraz. A už tamto len na nás nechajte. My to vykonáme. Všetko. Všetko, čo len chcete, vám dám. Druhého dňa bolo všetko hotové. Lomy drevo, valí vrch a miesi železo sa vybrali do hôr a tam prišli na lúku, kde hovorili, že sa kráľové céry prepadli. Tu našli už nachystaný akoby pre nich domček a hneď sa v ňom usalašili. Dohodli sa, že keď dvaja pôjdu tú dieru hľadať, tretí ostane doma a bude jesť, variť a aj povraz súkať. Hneď prvý deň ostal doma valí vrch a miesi železo s lomidrevom šli do hôr tú dieru hľadať. Valí vrch sa dal hneď do práce, naznášal dreva, rozložil oheň, povesil kotol s vodou na oheň, nasypal kaše a jedného vola posekal a do kotla pohádzal, aby sa varilo. Medzi varením súkal povraz a dával pozor, aby nevykypelo. Raz už bola kaša uvarená a on v ní ide do koliby, že ju odstaví. Tu mu začne voľačo dolu komínom volať. A čo ty tu robíš v mojom dome? A kýďa sa to ozýva.
A čo ty tu robíš v mojom dome? Kdeže si, otca ti naháňam. Veď z komína zíza. No, Bysťo, ty si mi už len za chlapa. Napiať muž, nalakeť brada. Pravdu máš, som lakti brada. Nuž, ak chceš teda vedieť, kašu varím. Hej, varíš, kašu varíš, ale ju jesť nebudeš. Hej, ale ani ty ju nebudeš, ale ju bude lomiť drevo s kamarátmi. Varíš, kašu varíš, ale ju jesť nebudeš. Ale ju ani ty nebudeš, ale ju bude lomiť drevo s kamarátmi. Varíš tú kašu, varíš. A či si ju dovaril? Veru, som ju dovaril. Čo chceš? Tak ti ju horúcu na holom bruchu zjem. Šup na pupok. Ja, ja, brucho si mi obaril. Mňam, ale si ju dobrú navaril. Takú horúcu ja najradšej. Aj, brucho moje jediné. Ako som vravel, tak sa stalo. Kašu som zjedol, tebe nezostalo. Hehehe, nie, už som zase v komíne. Aj, podaj ho poranta. Už sme tu. A či si už navaril? Navaril, navaril. Môžete si len odstaviť. Nuž a ty čo? Ja som chorý, ja jesť nebudem. Ty, počúvaj. A toto je zaš čo? Kaša nedovarená a meso surové. Nuž, a... čože si nám ho lepšie nedovaril? Ani povra si neusúkal. Vidíš, že mi je zle. No, tak sme dnes všetci nadarmo deň zabili. Eha. Ani my sme dieru nenašli. Ale zajtra pochlapí sa miesi železo lepšie tu doma a my pôjdeme hľadať. Tak je. Lomidrevo a Valivr hľadali na druhý deň po všetkých kútoch, po všetkých stranách. Ale nič nenašli. Miesi železo zazvarí tú kašu, koľko ju varí a súka ten povraz, koľko súka. Raz ako sa kaša dovárala, ide, že ju zamieša a odstaví. A v tom sa zase z komína ozýva. Varíš tú kašu, varíš, ale jesť ju nebudeš. Ký súkanec to hučí. Napiať muž, nalakeť brada, moje meno lakti brada. Ale kašu i tak jesť nebudeš. Hej! Ale ju ani ty nebudeš. Ale ju bude lomiť drevo s kamarátmi. Varíš tú kašu, varíš. A či si ju už dovaril? Veru, som ju dovaril. Čo chceš? Tak ti ju horúcu na holom bruchu zjem. Jaj! Takú horúcu... mám najradšej. Joj, joj, no bodaj by ťa, veď mi brucho rozvaríš. Dobrá bola. Ako som vravel, tak sa stalo. Kašu som zjedol, veľa ti nezostalo. Nie, už som zase v komíne. No bodaj ťa parom vzal tam, kde si. Aj... ale si ma riadne okabátil. Hladní sme, ani vlci. Ukáž, čo si nakuchtil. A toto je čo? Zase kaša nedovarená. A meso surové. A čo si nám lepšie nenavaril? A to ani povra si nedosúkal. Aj, veď by som bol. Ale som dnes dáky nezdravý. Už mi nič od ruky nešlo. No, veď ja nič. Ani my sme dieru nenašli. Zajtra pôjdete vy dvaja do hory a ja ostanem doma. Ale som dnes nachodený. Ideme si hádam ľahnúť. Dobrú noc.
Na tretí deň sa tí dvaja s jedlom do hory vybrali, lebo sa báli, že na lačnú kuchyňu domov prídu. Lomidrevo naznášal dreva a vody, vola posekal a kašu postavil a kým sa varilo, aj povraz na 3000 siach dosúkal. Ide k tej kaši, že ju už odstaví, keď mu v tom začne lakti brada dolu komínom volať ako tým dvom predtým a vyhrážal sa, že mu horúcu kašu na holom bruchu ako tým dvom zje. Ale Lomidrevo chytil milého lakti bradu mocne za bradu, šípil on ešte včera, že sa tu voľačo nového deje. Nuž si bol popredku nahotovil bukovú kladu, ktorú bol trocha nadštiepil. Privliekol lakti bradu ku klade a tá dnu mu bradu aj prsty zasekol a potom ho kýhom začal mastiť. Lakti brada prosil, ale Lomidrevo ho len lomil, kým mu lakti brada neprisľúbil, že mu ukáže dieru, ktorú už tretí deň po darovnici hľadali. Na ostatok mu Lomidrevo odfikol bradu. Lakti brada, ako videl, že je už slobodný, vzal nohy na plecia a prášil odtiaľ preč, len sa tak za ním kúrilo. A rovno do prostred lúky, kde jeden kameň podvihol a zmizol. Ale Lomidrevo si dobre zapamätal, kade lakti brada prášil. A ako ho videl naprostred lúky zmiznúť, už mu viac nebolo treba. Neskoro večer prišli jeho dvaja priatelia domov. Na schvál sa ho neskorili, aby surovú kašu nemuseli jesť. No, či ste vy našli tú dieru? Horký, že sme našli. A ty, či si už uvaril tú kašu? No, uvaril. Len poďte jesť. Ale vár, nech sa ešte trocha dovarí a vychladne. A veď si ju ochutnajte, aká vám bude. A veď je... A veď je studená. Lomidrevo? Lomidrevo, predsa si ty z nás len najšikovnejší. Ráno šli hneď do prostred lúky. Odvalili skalu, diera sa ukázala. Ako prvého ho spustili dolu miesi železa. No! Čože tam, bratku? Hľa! Čože vy? Tma tu o polnoci! Zo všetkých strán začali na mňa žaby skákať a hady sypieť. Už som sa bál, že ma zožerú. No keď z teba nič, pôjdem ja. Tak ako či je? Ťahaj! Veď čo len tie žaby a hady, to je nič, ale smrad a plameň začal tam na mňa dúchať, tak som sa bál, že ma tam zadusí. Skrachovali ste. Teraz mňa spustíte. Ale to vám vravím, od diery ani krok. Tu budete strážiť. A povraz skorej vo nevyťahujte, kým tri razy ním tu ho nepotrasiem. No, poďme do toho! No, tma by tu bola riadna. A kde sa teraz podieť? Daj mi moju bradu. Aha! Ty si to vtáčik. Veď ja ju dám, keď ma najprv k najstaršej princeznej zavedieš. Čože by som ťa nezaviedol, ale až do zámku ťa nedovediem, lebo ja s tým spoločne nič nechcem mať. Poď, na kúsku ťa odprevadím. No, a teraz pôjdeš proti tomuto svetlu, až kým neuvidíš pred sebou medený zámok, ktorý sa trasie na stračasej lôžke. Dobrý deň, princezná. Kto to tu je? A kdeže si sa ty tu vzal? Veď tu nikdy ani vtáčka, ani letáčka nebolo chýrovať. Už, prišiel som vás vyslobodiť. A
Ach, akože by si ma ty vyslobodil. Veď ja mám muža draka so 6 hlavami. Ak ťa tu zastihne, priam plameňom na teba zadúchne, upečie ťa a zje. Ej, horký zje. Veď mám valašku. No, keďže je už tak, že si trúfaš s ním sprobovať, na tento pohár vína. Vypij ho. Naraz budeš mocnejší. A skry sa za dvere, lebo môj muž je tu hneď. Tašiel na 3 míle, včeli si pozrie. Uj, žena, človečina smrdí. Sem s ňou nech ju zjem. A kdeže by sa ti tu človek vzal? Veď vieš, že tu nikdy človeka nebolo ani nebude. No nič nehovor, len sem s ním kdekoľvek je. Lebo ak nie priam, teba zjem. Tu som. Čo chceš so mnou? Tak teda ty tu smrdíš. Ja veru. A prišiel som sa za pasy pustiť s tebou. No, keď je tak, nahľadíme sa. Ale si musíme najprv zajesť. Potom sa pôjdeme na moju holohumnicu pasovať. Ženo, daj nám dačo pod zuby. Daj z toho oloveného chlebíka, nech si z neho dreveným množom nakrája. Ja tvoj chlieb nepotrebujem, ale ty, ak si lačný, zajedz si a posilni sa. Ej, ja si veru zajem. No, či si už hotový? No, poďme už zapasiť. Ulap ma a vraz ma, koľko vládzeš do toho holova. No vidíš, iba tých tvojich 6 ošklivých papúľ ti trčí. Ale ani tie dlho nebudú. Na! Tu máš, čo si zaslúžiš! Na! Hrdina môj najdrahší, aká som len šťastná. Utekajme odtiaľto, čím prv. Utečme z tohto pekla a poďme rovno za mojím otcom. Tam sa nám bude dobre žiť. Nie tak. Ja ešte musím aj tvoje sestry oslobodiť. Len potom sa vrátime k otcovi. Ale teba musím najprv na bezpečné miesto odprevadiť. Len zober, čo máš a čo môžeš z tohto zámku. Dosť sa ho ona naprosila, aby ďalej nešiel, že sú jej sestry ešte u horších drakov a že by tam zahynul. On sa jej nedal uprosiť. Tak vzala sponad dverí medený prútik. Šiblaním zámok a ten sa im hneď premenil na krásne medené jablčko so všetkým bohatstvom, čo v ňom bolo. To si Lomidrevo odložil do kapsy. A pobrali sa k diere. Keď tu za nimi hladí brada. Daj mi moju bradu. Nepýtaj ty nič. Len nás veď k diere. Veď tomu dosť času. Už teda, čo mi inšie zostáva. Ale čo bude s princeznou? O tú sa ty neobávaj. Pošleme ju po povraze za priateľmi. No, ešte kúsok. A už ťa tu nechám samého. Tam to svetlo vidíš, pravda? Hej! No, tam býva tá stredná. Choď. A ty čo? Nejdeš? Bojím sa. Radšej mi bradu vráť, aby mi tam neskapala. Nevrč mi toľko. Len mi buď pri ruke, keď ťa budem potrebovať. Lomidrevovi sa cesta čoraz lepšie svietila. Až prišiel pred strieborný zámok, čo sa na stračej labke krútil, takže to nebolo možno. Lomidrevo dupol 2 razy nohou a hneď zámok ticho stál a brána sa otvorila. Vošiel dnu. Tam sedela pri obloku stredná kráľova dcéra a vyšívala. Ako človeka zazrela, hneď skočila a v ústrety bežala. Kde sa tu berieš, človeče? Vráť sa, lebo ťaľto živý nevídeš. Len sa tak nestrachujte, princezná. Nesiem vám pozdravenie od otca aj od vašej staršej sestry, ktorú som už oslobodil a hore na svet poslal. Aj vyjazda sa tu dlho nebudete trápiť. Vravíš naozaj pravdu?
Teda prvý drak je mŕtvý a sestra na slobode? Poď, statočný človeče. Vypi pohár vína, o toho budeš mocnejší. Ale varujem ťa, môj muž je strašne silný. Má 9 hlav a nie je teraz ani tak ďaleko, iba si šiel včeri obzrieť, čo sú na 9 mil odtiaľto. Veď sa ty len neboj! Uj, tu človečina smrdí. Ženo, kde je? Len nepleť, kde by sa ti tu človek vzal? Veď si ma ani vrabček z tamtoho sveta nedoletí. Uj, človečina tu smrdí. Daj ho von, kdekoľvek je. Tu som ti. Čo chceš so mnou? Ozaj. Že tu si? No, ženo. Takže ty to tu tak strašne smrdíš. Ja. A keď pôjdem s tebou za pasy, uvidíš, po čo som sem prišiel. Jedbám, ale počkaj. Zajeme si najprv. Ženo, predlož nám z toho môjho jedla. Prinies toho železného chlebíka, nech si ho oloveným nožíkom pokrájam. No, a ty? Krájaj si, posilni sa, lebo so mnou budeš mať robotu. Ja som dosť mocný. Netrema mi byť mocnejším. Ale ak ty potrebuješ, najed sa. Ja si teda zahryznem. Ňam, ňam. Či si sa už najedol? Už, už. No poď von. Skúsime sa, kto je mocnejší. Ulab ma ty najprv. A skús ma zaboriť dúhľa do železnej podlahy. Hej! No vidíš. Iba ti tie strašné hlavy trčia. Nože, no. Poďže von. Nevládzem. Tak ti teda valoškou krky pošteklím. Hrdina môj, veď sa mi to ani veriť nechce, že som zase slobodná. Riadny chlap má slovo dodržať. Aká som len šťastná. Lomidrevo sa kázal princeznej prihotoviť, že ju dá von vytiahnuť. Už tu ona vzala sponad dvier strieborný prútik. Pošíbala ním zámok a ten sa hneď na strieborné jablčko premenil. Lomidrevo si aj to do kapsy odložil. Laktibrada Ihuš tam na pohotovo čakal, k diere zaviedol a princeznú dali von vytiahnuť. A tí tam hore už pri tej prvej princeznej sa škriepili, čia má byť. A teraz, keď mali dve, podelili si ich a chceli všetko tam nechať. Iba keď ich princezné prosili, že je ešte tam tretia sestra a že bez tej sa nemôžu k otcovi vrátiť, tak si umienili ešte čakať. Lomidreva za ten čas viedol poslušný Laktibrada k tretiemu zámku. Ten sa celý od zlata blišťal. Trblietel sa na stračej nôžke a nikdy nezastal. Lomidrevo dupol 3 razy nohou. A hneď zámok stál ako prikovaný. A brána sa rozletela. Ach, čože myslíš, človeče? Na čo si ty sem prišiel? Utekaj, ako len môžeš. Utekaj. Môj muž, drak s 12 hlavami, len tu na 12 míľ k včelám odišiel. Ak ťa ten tu zastíne, hneď bude po tebe. A už sa má domov vrátiť. Ej, princezná, lenže sa netrápte. Ja sa vášho muža neľakám. Veď dve vaše sestry nemali slabých mužov a hlavy som im postínal. Akože? Veru tak, tie sú už na slobode. A to si ich ty? Ja. Hrdina môj statočný. Ale i tak sa o teba bojím, lebo môj muž je naozaj veľmi mocný. Napísa ti tohoto vína. Po ňom budeš 3 razy mocnejší. Uj, človečina smrdí. A ktože by sa ti sem opovážil? Veď by sa ťa bál. Nepleť sa mi, len sen s ním. Kde je? Tu som.
Tu si. A nebojíš sama? Čo by sa ťa bál? Ej, či to takto slýchal, že si ty taký chlap? Ale si len zavečerajme. Potom sa obzrieme, kto sme, čo sme. Lebo by to len veľká potupa bola, keby tvoja jedna hlava nad mojimi 12 mala panovať. Žena, daj toho oceľového chleba. Nepotrebujem sa zoceľovať. Ja som už dosť tvrdol vo svete. Čože, čo? A či ja mám s takou muchou bojovať? Len sa toľko nenadúvaj. Ukáž, oprobujem, ako sa zoceľovou dláškou zbratáš. Hej! Rúpňoj! No, vidíš. A už ti iba makovice vytrčajú. A teraz ti ich upravím jednu po druhej. Joj, odporná človečina. Joj, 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 tak to sa dať premôcť. No, tu máš! Joj! Tu máš! Joj! A tu máš! Tu máš! A tak Lomidrevo vyslobodil aj tretiu princeznu. Tá vzala zlatý prútik sponad dvier, udrela ním zámok a ten sa hneď na zlaté jablko obrátil. Tak sa pobrali preč. Zlaté jablko im svietilo cestou. Ba aj lakti brada dostal nazad svoju bradu. Potom Lomidrevo uviazal princeznu na povraz, potrhol a tí hore ju vytiahli. Keď prišiel rad na ňo, uviazal miesto seba na povraz veličiznú skalu, aby sa presvedčil, či ho tamtí hore nechcú prekabátiť. Tí dvaja skalu dobre vyše polovice vytiahli a potom povraz podrezali. Skala zletela dolu a narobila riadny hrmot. Lomidrevo chodil smutný pod zemou, dlho chodil, až mu nohy oťaželi. Keď tu zrazu natrafil na lakti bradu a ten mu napokon pomohol výjsť na svetlo. Lomidrevo šiel rovno do kráľovského mesta. To bolo už teraz celé červeným súknom obtiahnuté. I vybral sa do toho istého hostinca, v ktorom sa osviežil, keď vládol v tomto meste hlboký žiaľ. Dobrý deň, krčmár. Nalej toho zlatého moku. A, vítajte a nazdraví vám. A čo tu za chýru vás? Chlapí sme. Nášho kráľa tri céry sa našli. Teraz sa dve staršie vydávajú za tých dvoch, čo ich oslobodili. I tá najmladšia má mnoho pýtačov. A tak odpol je už aj sľúbená jednému. Ale nechce ešte ísť na sobáš, kým vraj nebudú mať všetky tri také šaty, ako tam dakde na druhom svete nosili. Preto už len krajčíra hľadáme, čo by tie šaty ušil a hneď bude veľká svadba. Nič ľahšieho. Vyhlás po meste a na kráľovskom dvore, že šaty do rána pošijem. Len mi daj izbietku, kde môžem svoje remeslo rozložiť. No to je skvelé. To je ohromné. Už aj idem a všetko zariadím. Lomidrevo sa nasťahoval do hostinca. Keď všetko v dome pospalo, vytiahol z kapsy medené, strieborné a zlaté jablko. Prútikom ich šibol a stal sa z každého zámok. Povyberal z nich, čo bolo treba a spal spokojne do rána. Ráno prišli poslovia od kráľa, že či sú už šaty hotové. Dovliekli mu i mericu dukátov, aby ich vydal. Lenže Lomidrevo o tom ani počuť nechcel, iba ak si princezné sami po šaty prídu. A tak prišli rad za radom kráľove céry za Lomidrevom. Najprv najstaršia, potom stredná a napokon najmladšia. Keď prišla táto, Lomidrevo ju boskal. Princezná ho spoznala a objala. Milý môj, veď si to ty, ozajstný hrdina, čo si nás všetky oslobodil. Aká som šťastná, že žiješ. Zaraz si dám zlaté šaty a ideme na kráľovský dvor.
Kráľovský otče, počkajme s osobášmi. Tu vediem skutočného hrdinu, ktorý nás spod ohavných drakov vyslobodil. A to už ako, dcera moja? Tí dvaja iba čakali hore na lúke. Ale tento statočný hrdina postínal drakom hlavy. Ejha, veď je to Lomidrevo. Pravdu má tvoja dcera, najjasnejší kráľ. Tak vy ste ma vlastne okabátili. Už áno. Nie ste hodný mojich dcer. Najjasnejší kráľ, dovolte. Sú to dobrí ľudia. Iba sa radi takedy pochvastcú cudzím perím. Myslím, že toto ich dostatočne poučí na celý život o tom, že iba statočnosť a pravda vždy zvíťazia. Ak môžete, odpuste im tú pochabosť a dajte im svoje céry. Statočný si junák. Máš dobré srdce a silné ruky. Ak teda chceš, nech je po tvojom. Poďme teda všetci k svadobnému stolu. Hurá, na zdravie, nech žijú mladomanželia! Nech žije Lomidrevo!